Najvyššie vyskočil Lazar Stojsavljevič, ale za ním Rahim Ibrahim, ktorý si pripisuje v 38. minúte v 5. zápase štvrtý gól v tejto sezóne. Riska, kde je Talakov, tomu nevyšiel úplne prvý dotyk, ale centrovať sa mu podarilo. Kováčikov gól je vyrovnané. Spätná príravka, Kabonga Sanu si dáva gól. Kmeťov, ďalší vyšší center, Ludha tam zaváhal a Trenčania v 94. minúte vyrovnávajú.